Ahoj, podvodník a babrák Marek. Vieš čo? Volal mi kvôli tebe novinár z RTVS. Zaujímal sa o náš spor, v ktorom neustále so mnou prehrávaš. Či už na súde, na mestskom zastupiteľstve, ale aj vo verejnej mienke a aj v očiach detí. Ty si ten zlý a ja som ten dobrý. Ty sa snažíš zničiť FC Nitra a ja sa ho všemožne snažím zachrániť. Ty robíš zle deťom, ja za ne bojujem, aby si mohli splniť svoje futbalové sny. Ja bojujem športom proti drogám. Ty, veď už si to celá Nitra šepka. Aj vrabce na strechách to štebocú. Ja sa so Slovenským futbalovým zväzom snažím hľadať riešenia, aby sa aj v Nitre na štadióne pod Zoborom konali majstrovstvá Európy do 21 rokov. Podujatie svetovej úrovne. Ty so svojimi komplicmi, tiež rovnakými babrákmi ako si ty, falzifikujete dokumenty a podávate podvodné návrhy na konkurs FC Nitra len preto, aby ste sa zmocnili cudzieho majetku. Majetku FC Nitra. Marek, ty veľmi dobre vieš, o čom hovorím. Pretože ty to už robíš bez akýchkoľvek škrupul. A ako taký posledný chrapuň ešte aj nabádaš chudátka úradníčky, aby vykonali podvodné zápisy a na tvoj pokyn takto ukradli majetok FC Nitra. Marek, ja som ti už dávno navrhol férové riešenie. Priaznivé aj pre záchranu FC Nitra a výhodné aj pre mesto Nitra. Ale ty si začal špekulovať a spustil si svoj diabolský plán. Lenže Marek, ty dnes už neohrozuješ len FC Nitra, ale ty ako primátor mesta svojou neschopnosťou a zadubenosťou môžeš spôsobiť medzinárodnú blamáž. Nestrapníš len seba a Nitru, ale celé Slovensko. Takže Marek, ja mám svoje informácie. Ja viem, kedy ťa Slovenský futbalový zväz upozornil, aby si dal veci okolo FC Nitra a štadióna do poriadku. Aby nehrozilo, že Nitra bude vylúčená z organizácie majstrovstiev Európy do 21 rokov vo futbale. Turnaja celosvetového významu. Bolo tomu ešte predtým, ako si spustil svoj diabolský plán. A ako si so svojimi komplicmi vykonštruoval podvodný návrh na konkurs FC Nitra. Takto si chcel vyriešiť požiadavky SFZ. Krása, fakt, slušný a kompetentný primátor. Ale dnes je už situácia iná. Celá sa obrátila proti tebe, si úplne neschopný babrák a ešte si aj sám dal na krk čepel a ďalej pokračuješ vo svojej činnosti, ale nechávaš za sebou príliš veľa kriklavých stôp. A tie ja všetky odstupujem OČTK, len aby si vedel, čo ťa ešte čaká. Ale o tom inokedy. Prejdeme už k záveru. Začal som s tým telefonátom od novinára a tým aj skončím, pretože to, čo mi povedal, ma celkom zarazilo. A chcem, aby sa o tom dozvedeli aj ostatní. Totižto ja som mu povedal, čo je vo veci, čo si za babráka a podvodníka, aké sú tvoje bežné pracovné metódy, teda povedal som mu pravdu o tebe. A na to mi ten novinár povedal, že žiaľ, pán Lenčeš, o Hatasovi je v RTVS zakázané robiť negatívne reportáže. Takže Marek, keď RTVS má zakázané, tak budem tú reportáž musieť urobiť ja. Vieš, ja som na teba už podal niekoľko trestných oznámení. A preto vidím do vyšetrovacieho spisu. Takže toto určite nie je posledný diel tejto nitrianskej ságy Pravda o Hatasovi. Ďakujem všetkým za pozornosť. A za seba, ako predsedu predstavenstva FC Nitra, vám môžem slúbiť, že FC Nitra zachránim a urobím všetko preto, aby sme športové podujatie svetového významu mohli mať aj v Nitre na štadióne pod Zoborom.